Počas prázdnin v jednej zo škôl na japonskom ostrove Hokkaido musela zasahovať polícia. Hliadku privolal školník, ktorý prichytil dvojicu pokúšajúcu sa získať predmety skonfiškované učiteľom. Páchateľmi, ktorých policajti zadržali, však nebol párik tínedžerov, ale 63-ročný muž a jeho 58-ročná partnerka. Z kabinetu si chceli odniesť osobné veci, ktoré im ešte pred 45 rokmi zhábal počas vyučovania jeden nepríjemný profesor. K veciam sa síce mohli dostať legálnym spôsobom, no dvojica vypovedala, že takto ich to oveľa viac rajcovalo. Počúvajte, školník, mne pri tejto téme okamžite naskočilo. Ja som to tu už veľakrát spomínala, že teda som sa narodila, aj bývala som ako dieťa s rodičmi v školskom byte. To tak bolo, že riaditeľ tam býval priamo v škole. Tak do tej školy som chodila, v tej škole obidvaja rodičia učili a tak. A otec, lebo okolo školy boli krásne ovocné záhrady, veľa ovocia, a otec poprosil tietu školníčku, preto mi to naskočilo, že by v čase, keď zrelo to ovocie, dala dohromady nejakých dvoch, troch učiteľov, že by postrážili, lebo iní spoluobčania chodili si na zakázané ovocie v noci. Tak ju poveril tietu školničku, tieta školnička to poriešila a ja nikdy nezabudnem, som sa raz zobudila na krik v noci hrozný a počujem tú tietu školničku, ako kričí na tých ľudí v tej záhrade, ako: čo vás prišlo toľko veľa? A čo ja teraz, ako budem vedieť, ktorý prišiel strážiť a ktorý kradnúť? Ja si len pamätám, že sa hnevali pol roka medzi sebou. Akože nevedeli to asi celkom poriešiť. Ktorý z učiteľov prišiel kradnúť? Aj u nás sú takí učiteľia, ktorí niektorí, ktorí nevrátia to, keď ukradnú žiakom. Však moja mama bola tiež učiteľka, tak viem, o čom hovorím. Jeden môj spolužiak si pod lavicou čítal detektívku počas hodiny a učiteľ ho zbadal, zobral mu tú detektívku a on bol taký pokojný, že povedal tomu učiteľovi: súdruh učiteľ, keď dočítate tú detektívku, povedzte mi aspoň, kto bol vrah. No ja si myslím, ale že oni tam pred tými 4, že to nebolo celkom tak, že oni tam pred tými 45 rokmi podľa mňa stratili, zabudli panenstvo. A rajcovalo ich práve sa tam vrátiť na to miesto činu a znovu si to zopakovať. Lebo na základnej škole? Na základnej škole. Bola základná, nie ste? Ja neviem, počítajme. Japonci tak majú inakšie. Ale... Lebo ja chápem to zrušenie, teraz ja tu mám napísané, že strednej školy, ale keďže zrušenie zo základnej školy nechcem povedať, ale lebo ja takmer v podobnom veku som nedokázal veci, ktoré dokážem dnes, ako dospelý, napríklad randiť s tínedžermi. Ale ja môžem na Miška nadviazať, lebo ja práve to, napríklad ja sa zasazujem za to, aby sa zaviedla za základných, aj stredných, ale aj základných školách sexuálna výchova. Lebo práve je to dôležité, lebo ja si pamätám, že ja keď som bol na škole a už som bol tam teda v kabinete, tak to bola strašná hanba, že tá učiteľka vôbec nevedela, čo má robiť. A to je... A ináč jediná vec, ktorá teba mrzí, že si nestratil, je tvoje panenstvo. Olga, ty rozumieš, čo hovoria? Dodnes, myslím. To si sa tej učiteľke páčil, taký plešatý? Ono to nebolo celkom tak. Tomáš preto stále hovorí, že on má dokonalé telo, lebo že ho o tom presviečal práve školník v kabinete.